Vítaj na mojich podcastoch Be Heal. Volám sa Barbora a som spirituálna liečiteľka aj médium. Prvé 3 podcasty boli o mojom duchovnom prebudení. V tomto podcaste si niečo povieme o tom, čo by si mal robiť, keď sa ti otvorí tretie oko. Myslím si, že je veľmi dôležité hovoriť o tejto téme, lebo častokrát sa nám dejú zvláštne veci. Otvorí sa nám tretie oko a možno niektorí ľudia majú pocit, že sa zbláznili. Ale nie je to tak. Je to omyl. Nezbláznili sa. Len to potrebujú správne uchopiť. A keď to uchopia, vedia s tým nádherne pracovať. Lebo o tom to častokrát je. Ja som sa učila spiritualite existovať trošku neskôr. Predtým prišiel chaos. Ale aj ten chaos teraz vnímam ako šancu na môj nový život. Ako zmenu pre mňa. Ako niečo, čo ma neuveriteľne posunulo. A dalo mi veľmi veľa. Veľa ľudí chce otvoriť tretie oko. Lebo si myslia, že keď majú nejaké schopnosti, sú niečo viac. A preto chcú byť niečo viac. Preto sa veľmi snažia, aby toto tretie oko otvorili. A iní to zas má opačne. Niekto túži otvoriť tretie oko. A keď ho otvorí, nič veľké a prevratné sa nedeje. Prečo je to tak? Každý jeden má svoje prirodzené schopnosti. A tieto prirodzené schopnosti sú rozlišné. To znamená, že každý je jedinečný. A tak, ako je každý jedinečný, má aj svoje jedinečné nadprirodzené schopnosti. Niekto môže cítiť a vnímať energie. Niekto ich aj môže vidieť. A niekto ich môže aj počuť. Je to rôznorodosť. A niekto môže mať silnú intuíciu. Intuícia je silný vnútorný pocit. Ako keby vo vnútri jednoducho vieš a nedokážeš vysvetliť, ako je možné, že to jednoducho vieš. Častokrát pri intuícii logika ide preč. Ide skôr o vnútorný pokojný hlas. A je to hlas, ktorému môžeš dôverovať. Je to to prvé, čo prichádza. Na čo myslíš, čo cítiš tú danú chvíľu. Je to ako keby odpoveď. Odpoveď, ktorú dávno ty v sebe už vieš. Len niekedy je možno pre ľudí veľmi ťažké rozoznať, že to je to, čo je to správne. To je tá moja intuícia, ten môj vnútorný hlas. A ja tomu celkom rozumiem. Rozumiem tomu, že ľudia pochybujú. Že pochybujú o tom, či to, čo prichádza, je pre nich aj to plnohodnotné, to správne a to, čo majú jednoducho teraz počuť a vedieť. Myslím si, že problém vzniká v nedôvere v seba samom a chýba tam spojenie so sebou. Potom vzniká chaos. Častokrát ľudia hľadajú odpovede. Odpovede na to, čo ich trápi, čo ich ťaží a čo momentálne prežívajú a zažívajú. No niečo im uteká. Uteká im to, že keď majú úžasnú a skvelú intuíciu, tak tú pravdu, tú odpoveď, ktorú hľadajú, majú už dávno v sebe. No možno je pre nich ľahšie sa pýtať druhých, aby si boli istí. Istí, že hľadajú túto odpoveď a túto odpoveď aj od niekoho iného dostanú. Chýba tam seba dôvera a istota voči sebe samému. Častokrát, keď tú odpoveď aj získajú, si potom povedia: aha, veď ja som to niekde vedel, ja som si toto aj myslel. Potom je tam ľútosť. Ľútosť
že nepočúvali samých seba, pretože ich vnútorný hlas to vtedy vedel. Niekto sa veľmi dobre naučí pracovať so svojou intuíciou. Mne to trvalo veľmi dlho a myslím si, že stále nie som majster. No už vnímam, že je to určite lepšie. No mňa vždy potešilo, keď som sa potom dozvedela vlastne to, čo som aj cítila. Vždy som sa vrátila k svojej sebadôvere. Vždy som cítila a vnímala, že musím dôverovať sebe samej. Tam je ten základ. Ja viem, že každý si nadprirodzené schopnosti predstavuje ako nejaký sci-fi film. No realita častokrát býva iná. Možno chaotická, možno zničujúca, bolestivá a je to cesta plná víziev a skúšok. Nie je to len o tom mať nejaké schopnosti, ale aj o tom naučiť sa so sebou pracovať, aby ste tieto schopnosti vedeli zvelebovať, aby ste s nimi vedeli pracovať a aby ste sa naučili s nimi žiť. Ja aj zasvedcujem do energetického liečenia do Reiki. A už sa mi stalo, že človek išiel na zasvetenie iba kvôli tomu, aby sa duchovne posunul, aby sa rozvíjal. Tá práva podstata zasvetenia do energetického liečenia utiekla. Nie je tam. Strátila sa niekde v zabudnutí. Čo je tá pravá a správna podstata zasvetenia do energetického liečenia? To, že prostredníctvom liečenia môžu pomôcť sebe aj druhým. Áno, zasvetením sa duchovne posuniete vpred. No, aj ten posun vpred si vyžaduje zodpovednosť voči sebe samému. Nie je to len o tom, že si zvýšite vibrácie. Súvisí to s vaším sebarozvojom. Aj tým, čo si dovolíte vnímať, cítiť a precítiť. A mať ten krásny zámer pomáhať a liečiť. Myslím si, že v spiritualite ten dobrý zámer je veľmi dôležitý. Na začiatku, keď som začala pracovať so svojimi schopnosťami a v spiritualite, tak som si dávala zámery veľmi často. Ale dávala som si zámery voči sebe samej. Veľmi som chcela byť lepšou verziou seba samej. Byť dobrým človekom. Dobrou liečiteľkou a dobrou ženou. Možno to nie je úplný zámer. Možno je to iba prosba a chtíč. Keď som za tie roky chodila na spirituálne rôzne kurzy, mala som potrebu sa porovnávať s ľuďmi, ktorí boli na kurze. Každý jeden tam veselo rozprával o svojich schopnostiach. Ja som sa hovoriť bála a veľmi častokrát sa mi stalo, že som sa porovnávala. Myslím si, že od puberty som vždy riešila svoju sebalásku a sebahodnotu. A nie je to jednorázová záležitosť, ale je to cesta. Cesta, ktorá ženu nemôže prestať baviť. Vieš prečo? Tým, ako sa rozvíjaš osobnostne a posúvaš dopredu a učíš sa milovať samu seba v každej oblasti svojho života, si tvoríš krajší, zmysluplnejší a kvalitnejší život pre seba samú. Zrazu je pre teba ľahšie byť v tomto svete a cítiš vnútorne lásku. Takto je to podobné, aj keď sa rozvíjaš a posúvaš so svojimi spirituálnymi schopnosťami. Tiež v tebe rastie láska. Tiež je to pre teba cesta, rozvoj a posun dopredu. Slúži to na to, aby si bola vedomá seba samej, aby si cítila dôveru. Dôveru v seba. A keď budeš cítiť dôveru v seba, budeš cítiť aj istotu. Istotu v spiritualite
aj istotu v rozvoji v spiritualite. Všetko so všetkým súvisí. Niekto má aj svoje schopnosti od malička. Môže sa od malička tomu venovať, zaujímať a môže sa postupne a pomaličky rozvíjať. Môže vlastne pochopiť a zistiť, čo sa mu deje. Môže sa naučiť s tým nádherne pracovať. A títo ľudia častokrát sa všetko naučia sami, lebo sa naučia počúvať samých seba, aj svoje schopnosti. Niekto sa aj s nimi narodí, no otvoria sa vo chvíli, keď to nebudú vôbec čakať. Za svoju prax som sa stretla s ľuďmi, ktorí nevedeli spracovať to, že sa im otvorilo tretie oko. Nedokázali pochopiť a prijať, ako je to možné. Neverili vlastným očiam a vnímali, že to, čo vidia, je niečo pre nich strašné a nevedia to spracovať. Hľadali ako keby kompas. Kompas, ktorý im pomôže k tomu, aby sa naučili s tým všetkým pracovať a aby im ukázal cestu. Cestu a smer. Dokonca som mala raz taký milý telefonát, kedy mi volala pani, že ona vidí mŕtvych ľudí, ale ona si žiadnu drogu nedala, že ona je úplne v poriadku, že ona nechápe, ako je to možné, že to vo svojej obývačke vidí. Za tých 15 minút, čo sme spolu volali, mi častokrát podotkla, že ona naozaj nedroguje, že v živote si žiadnu drogu nedala. Dôverovala som jej a verila, pretože ja viem. No jemne som sa jej smiala. Celá situácia, aj celý telefonát bol veľmi úsmevný. Aj ma celkom mrzí, aj v tomto prípade mrzelo, že ľudia, ktorí vidia, začnú o sebe veľmi pochybovať. Pochybovať, či sú psychicky zdraví. Ja viem, táto spoločnosť si častokrát robí srandu z ľudí. Ten, kto tomu neverí, to častokrát odsudzuje a robí si srandu. Lebo je to pre nich asi veľmi ťažké prijať, že je aj v tomto svete niečo iné. Iné okolo nás. Že sa niečo okolo nás iné deje. Mne sa raz stala tiež veľmi vtipná, no zároveň tragická situácia. Čakala som u lekára a začala som sa rozprávať s jedným pánom. Začali sme sa baviť, čomu sa venujeme a čo robíme. Ja som to s hrdosťou povedala, že som spirituálna liečiteľka a milujem svoju prácu. On sa mi pozrel do očí a začal sa mi verejne smiať. Tak som ho chvíľku nechala, nech sa smeje. Ešte sa ma aj spýtal, či to myslím vážne. Ja som povedala áno. Smial sa ďalej. Po chvíľke, keď videl, že na to vôbec nereagujem, tak skončil. No stále sa na mňa pozeral. Ja som urobila hlboký nádych a výdych. A povedala som mu, že očividne by potreboval terapiu aj on a k tomu poriadnu, silnú očistu. A s úsmevom som odišla. Žiaľ, aj takéto situácie sa dejú. Aj sa dejú situácie, kedy jeden z vašich blízkych vás nepochopí, nepríjme a nebude akceptovať to, že máte nejaké tie svoje schopnosti a že ich nebodaj chcete aj rozvíjať. Ale je to v poriadku. Ak máte silnú túžbu práve rozvíjať svoje schopnosti a učiť sa v spiritualite, tak to následujte. Nedovoľte, aby pochybnosti iných sa vás dotýkali a ovplyvňovali. Vždy, ale naozaj vždy sa nájdú ľudia, ktorí vám nebudú veriť, ktorí si budú robiť z toho srandu a ktorí to vôbec, ale vôbec nepríjmú. Ale je to v poriadku. Každý sa za seba môže rozhodnúť, či dôverovať alebo nedôverovať. Ten správny človek, ktorý vo vašom živote má zostať, tak zostane. A bude veľmi vďačný a rád, že je s vami, že je pri vás a že sa nachádza vo vašom živote. To mi verte. Ďalšou takou témou je aj to, že ako si vybrať svojho liečiteľa.
ako si vybrať svojho učiteľa, ako si vybrať niekoho, kto vás bude učiť, rozvíjať a posúvať. No každopádne si myslím, že na tvojej ceste sú už dávno určení ľudia, ku ktorým máš ísť, pri ktorých sa máš učiť, kto ti bude pomáhať, kto ťa bude viesť. Ľudia si vyberajú svojho učiteľa podľa toho, aký majú z neho dojem a pocit. Čo daný učiteľ alebo liečiteľ vyžaruje? Či cítia nejakú tú sympatiu voči nemu? Ja mám veľký rešpekt pred tým, koho si vyberám za učiteľa. Ja mám menšiu nedôveru voči liečiteľom a učiteľom, pretože mám pocit, že ich je veľmi veľa. Nie každému dôverujem, aj jeho schopnostiam. Preto som veľmi opatrná. Za tú dobu, čo som v spiritualite, som stretla liečiteľov, ktorí neboli liečitelia. Využívali dobrotu ľudí. Využívali ľudí, ktorí potrebovali naozaj pomoc a poradiť. Ktorí potrebovali oslobodiť. Klientky boli nevedomé. Mysleli si, že to, čo ten liečiteľ robí, tak aj má byť. Ja neverím na náhody a práve v tom období som mala klientky, ktoré boli u jedného toho istého liečiteľa. Žiaľ, aj také sa deje. Je vo svete rôznorodosť. Tak, ako je vo svete rôznorodosť, je rôznorodosť aj v spiritualite a v spirituálnej oblasti. Ak sa tebe otvorí tretie oko, potrebuješ nájsť človeka, ktorý ťa naučí pracovať s tým, čo vidíš. A nie len pracovať, ale aj spolupracovať. Aj objavovať, pochopiť a prijať. Ak na teba učiteľ nejakým spôsobom tlačí, nedaj sa. Tú chvíľu je úplne normálne, že cítiš zmätok, chaos alebo aj strach. Ten strach sa musí akceptovať. S tým strachom máš potom čas pracovať, pochopiť ho a vedieť ho, dokázať ho transformovať. Nie je v poriadku, že učiteľ nejakým spôsobom na teba tlačí, pretože má nejaké od teba očakávanie. Možno si predstavuje, že budeš iný, alebo niečo od teba iné chce. Ty hlavne musíš vedieť, čo chceš ty sám od seba. Pretože ak máš niekde blok, alebo aj strach voči tomu, nikto ťa nemôže do niečoho tlačiť. Ty nežiješ jeho život. Ty žiješ svoj život. Vo svojich topánkach v svojom tele. Prekonať strach niekomu trvá veľmi dlho. Niekto musí ísť na to postupne, krok za krokom. Ty, ako prekonávaš svoj strach, môžeš pracovať na svojej sebadôvere, pretože niekedy je nutné prejsť nejakú tú cestu, aby si pochopil strach, ktorý voči tomu cítiš. Ja, keďže vidím entity, tak som z nich mala neuveriteľný strach. Až rok a pol dozadu som pochopila prečo. Videla som svoj minulý život. Bola som v starom dome, ktorý sa rozpadal. Bola som oblečená v kožušine. Plakala som a kričala som. Počula som, ako niekto ide po schodoch za mnou. Otvorili sa dvere. Stál tam muž, ktorý mal asi 2 metre, možno aj viac. Tiež bol oblečený v kožušine. Podišiel ku mne, začal ma škrtiť a povedal mi, že musím zomrieť, lebo som čarodejnica. Ja, ako som sa mu pozerala do očí, videla som temnotu. Videla som, že mal celé čierne oči. Vytiahol nôž a prepichol mi srdce. V tú chvíľu som cítila fyzickú bolesť srdca. Všetko je správne načasované. Všetko je tak, ako má byť. Tým, ako som zistila tento minulý život, som mávala častokrát nočnú moru.
Sedela som v kožušine v tom starom dome v tej jednej miestnosti a plakala som. V sne som počula stále ten istý zvuk. Počula som, ako niekto ide po schodoch. Otvára dvere. V tom som sa vždy zobudila, spotená a kričiaca. Začala som pátrať. Vďaka tomu som to pochopila. Pochopila som, prečo sa tak bojím. Prečo sa tak bojím temnoty? Aj som pochopila ten pocit, ktorý som mávala, keď som videla entity. Bolelo ma srdce, skákalo mi a nedalo sa upokojiť. Mala som neuveriteľne vysoký tep a cítila som, ako keby mi niečo na mojom srdci vadí. Niečo je tam, čo mi prekáža. Toto uvedomenie mi dalo veľmi veľa. Mala som pocit, že som sa oslobodila, že to chápem. A tak som sa snažila všetky tie presvedčenia, ktoré som mala, ktoré som si vytvorila v minulom živote, keď som zomierala, nejakým spôsobom zmeniť, očistiť, transformovať, aby som sa cítila slobodnejšia. Áno, cítim sa slobodnejšia. Verím sama sebe. Cítim istotu voči sebe samej, no rešpekt tam stále zostal. A myslím si, že ten tam zostať aj musí. Bez rešpektu by to nebolo asi ono. Rešpekt nás aj svojím spôsobom vnútorne chráni. A ja som rada, ako to mám teraz. Človek príde na veľa vecí vtedy, keď prísť má. Keď sa mu to samé otvorí, otvoria procesy. Lebo sa to, myslím, otvorí vždy vtedy, keď vaša duša je pripravená na to, aby to vyriešila. Aby sa mohla o kus cítiť slobodnejšie a lepšie. Častokrát, keď tlačíme, že chceme niečo vyriešiť, tú chvíľu to ani nevyriešime. Možno to práve vtedy nemá byť. Možno to príde nečakane. A nás to úplne, ale úplne možno na chvíľku rozladí. Ale ako nás to rozladí, tak nás to potom znova dá do rovnováhy. Je úplne v poriadku, že niekedy niečo veľmi dlho trvá. Treba byť trpezlivý a mať vždy ten správny zámer. Zámer, že chceš na to prísť. Že chceš tomu prísť na chlb. Že chceš prísť na to, v čom je problém. Zámery sú veľmi dôležité. Učiteľa môžeš nájsť aj prostredníctvom niekoho iného, že ti niekto niekoho odporúči. Ale, je tam veľké ale. To, že niekomu niekto sedí, neznamená, že tebe bude jeho energia sedieť tiež. Nie je to povinnosť. Keď ti niekto niekoho odporúči, aby si tam išiel, aby si sa učil práve u ňoho. Tu, potom, ako sa ti otvorí tretie oko, máš pre seba jednu veľkú výzvu hneď na začiatku. Dať na svoju intuíciu a počúvať ju. Počúvať svoj vnútorný hlas, ktorý ti radí, ktorý ťa naviguje, ktorý jednoducho vie. A ak si nevieš pomôcť a poradiť a nevieš, či je to správne, daj si ruku na srdce a spýtaj sa otázku. To prvé, čo ti príde, je to správne. A ak si niekoho hľadáš cez sociálne siete, skús sa nacítiť na jeho energiu. Na to, ako na teba pôsobí. Čo z toho človeka cítiš? Ja sa častokrát pozerám tomu človeku do očí. Veď to poznáte, oči sú zrkadlom duše. Musí vyžarovať pokoj. A možno niečo má, čo mám aj možno ja. Ako keby som hľadala nejaké neviditeľné spojenie medzi nami. Ak aj skúsite a nie ste s tým človekom spokojní, je dôležité vedieť odísť. Dobrom sa rozlúčiť a netrápiť sa tým, že nepokračujete. Ten správny človek, u ktorého sa máte učiť,
tak toho nájdete. Dôverujte Božiemu načasovaniu a vysielajte. Vysielajte prosbu, vysielajte zámer, vysielajte, že chcete vo svojom živote tých správnych ľudí, ktorí vás majú to správne aj naučiť. Meditujte. Meditácia je prospešná a krásna vec. Je to spojenie so sebou, aj s bytosťami svetla. Keď som poprvýkrát meditovala, leteli mi myšlienky kade tade, jedna cez druhú. A s časom som dokázala mať v myšlienkach ticho. Nikto sa nestane majstrom hneď. Aj samotná meditácia je krásny nástroj pomoci. Milujem meditovať. Nemedituj s energiou, že musíš. Medituj s energiou, že chceš. Uzemňuj sa a veľa čítaj. A hlavne nezabudni pracovať sám na sebe. Nie len na rozvoj svojich schopností, ale na rozvoj seba samého, na seba rozvoj. Dôveruj svojmu svetlu a nepochybuj o sebe. Ved, že nie si sám. Nie si vôbec na to sám. Ak máš strach, skús pracovať s anielmi. Anielské energie sú veľmi silné. Dokážu nás poliečiť, pomôcť, ochrániť a byť tým svetlom, ktoré v tú chvíľu potrebuješ, aby svetlo bolo pri tebe. Sú to skvelí pomocníci. Aniel ti nedokáže ublížiť. Aniel ti dokáže pomôcť. Týmto by som sa chcela s tebou rozlúčiť. Ak si zoberieš svoju silu do svojich rúk, bude ti ľahšie. Všetko potom krásne zapadne. Teším sa na teba na budúce. Maj krásny deň.